OK, čaute ľudia, vítajte pri tomto bordeli, ktorý dneska ideme upratať, pretože toto sa nedá vydržať, takže jo, poďme na to. Ja vlastne neviem ani s čím mám začať, asi, neviem. Mohli by sme sa najprv asi zbaviť tej stoličky, takže si tu poupracam tie oblečenia a poďme na to. Oh shit, to za chvíľu spadne. OK, ďalšie video bude, ako si triediť v skrine, poličky, všetko. Zatiaľ triedíme všetko, čo je tuto a ešte stôl, pretože to tiež nevyzerá najlepšie. A toto, kámo, WTF, a toto tu neriešte. Jo, dajte 15 lajkov a v tomto pôjdem do školy. Red Bull, Red Bull. Kto ma už pozná, vie, že Red Bull je moje srdce. Dobre, kámo, to budeme musieť pretrieť čím skôr, takže na útorok máme úlohu pretriediť si skriňu. Viete čo, ľudia, mohli by ste mi že zorganizovať izbu, pretože nejako by som chcel spraviť tú zmenu, ale vôbec absolútne netuším, že ako. A chcel by som to mať úplne inak ako túto. Izba je veľmi malá, že tu je strešná izba, takže máš tu ešte menej miesta. A hej. A mohli by sme taktiež vymyslieť nejaké miesto pre Hot Wheels autíčka, pretože tie dostávam od mojej úžasnej priateľky. A tie si chcem niekam vystaviť. A predtým boli tuto, ale tam sa nezmestia už, takže tak no. A keď budeme aj poličky riešiť a všetko, tak veľa vecí pôjde sa aj to preč. Už je tu veľa nepotrebných vecí. Takže tak chcel by som tu nejako vyupgradovať. Chcem, aby ste o tom rozhodovali vy a hej, aby sa vám páčila táto izba taktiež. Takže tak. O, to je to na vlasy. Dobre, to potom. OK. Tam. Áno. No, takže tu sú tie dve kamery, čo som nevedel nájsť. OK, aj pucle od mojej ženy úžasnej. Tí, ktorí poviete v komentároch, že Eteo, to ešte nie je tvoja žena. Ešte si sa nezobrali. A čo? Je to moja žena. Je to moja priateľka, ktorú milujem. Hej. OK, toto oblečenie dáme sem na chodbu zatiaľ. A stoličku zoberieme vonka, aby sa tu dalo chodiť. Čo tu hľada táto deka? WTF? Macko uško. Mačka. Vidíte ju? OK. Red Bull taška s Coca-Cola flaškou. Flašku dám sem zatiaľ. Toto je na vlasy, to dám sem. Ešte žuvačky tam mám, let's go. A toto dosvetí. OK, máme tašku.
Jo, tuto mám ešte, čo je to? Čo je to? Nie je to sádra, ale to som nosil na prst, ja som mal zlomený prst, hej. To teraz je krivý. Fuť. To bolo také zlé, týko, mne to tak smrdel prst. Teraz si pamätám, že v triede sa pýtali, že kto si usral a to smrdel môj prst. Takto som mal 2 spojené prsty. Ok, to je úplne zbytočná vec. A samozrejme, mi môžete vymyslieť nejaký setup s PlayStationom a s Xboxom. Napríklad sem, alebo aj sem. Kľudne, pohode. A prvú vec, čo chcem teraz momentálne spraviť, je zobrať túto tlačereň preč, pretože ja ho nepoužívam, absolútne proste. Len tu sedí. Musím otvoriť. Kámo, to je nápodobnenina Nintendo Retro. Ty kokos. Čo som spravil? Jo ľudia, nikdy nežite s takýmto bordelárom ako som ja. Okrem mojej priateľky, lebo ona musí žiť so mnou. Ale nie, dúfam, že ma ľúbi. Počkaj, ako si otvorím dvere. No hovno. Kámo, Macko, uško, sorry, kámo, musíš ísť dole. Mačka sa zľakla. Nevadí. Ok, čo mám tuto? Tu mám lyžiarske veci, ktoré si vyberiem a dám pre štašku. Si to dalo chodiť. Ok. Dám sem na túto stranu. Ja najprv všetko odpojím. Ty kokos, aké to je zaprášené. Takéto zaprašené veci dávam na posteľ, ale popri tom posteli je ešte podľa mňa špinavšie ako toto. Nevadí. Na kamery kryt. PlayStation ovládač. Jaká random taška. Ty kokos, kúkajte ten bordel. Ty vole. Keď zobral som si takúto vec na prach, ktorá by mala fungovať. Ty kokos. Funguje to, ale ja to ešte potom pretrem asi. Keď zobral som si takýto sprej na drevo. Wood polish. Na poľské drevo. Kámo. A je to, on to nevidím, lebo to je biele. OK. Nice. Ty kokos. Chcel som ukázať špinu, ale asi ťažko. Ehe. To už po utretom prachu. To je ako môže mať takýto neporiadok. By mňa zaujímalo. Ale síce toto zoberiem preč. V živote som na tom nehral. Ktorý je veľmi starý. Kokos. Aha. Si tu dám takto Xbox, ktorý sa nepoužíva, hej. Môj názor. Ty kokos, ako slajduje PS-ko. Ty vole. Tak si to dám. Ja kde mám ovládače? Ok, to mám pod stolom. Dám ho sem na začiatok. HDMIčko tam dočiahne, to je OK. To je veľmi super. Pretože
vyzerá to lepšie. Toto je, neviem od čoho. Kam absolútne netuším. Tak toto odtiahneme. Máme tu telku, ktorú zapojíme. To je od PSK. Oh shit, to asi nedočiahne. Nie, toto asi nie. Kameru musíme vymyslieť nejako lepšie. Alebo kebyže kameru dáme sem. Z tej strany to ide. Z tejto. Kebyže kameru dáme, že sem takto do boku. Keď zatiaľ takto, hej, nebudeme sa s tým trápiť. Len to chceme zapojiť. OK, už by to tam malo dočiahnuť. OK. Teraz toto. A neviem, ktoré si zapojím skorej. Ale asi Xbox. Hej. To dáme sem len nejako. Toto neviem čo je. A OK, to je do druhého. Čiže môžeme mať zapojené oboje. To je velice super. Som velice rád. Tak. OK, pozapájame to, máme, nejak takto to vyzerá. Vyzerá to dobre, ale by som to dal viac takto. Aby to bolo také symetrikuš. OK, toto nepotrebujeme. Koľko natáčame zatiaľ? Ja som už môžem, pretože tu mám statívy, všeliko možné. Kamaráta si dám dole pre istotu. Som to mal tam nejako poupratané. To nevyzeralo ako neviem čo. OK, toto si ja zmenším. Statív si asi dám k tomuto druhému. Som to mal tak pri sebe. I takto. Krása. OK. Sme mali. Čičo, mičo, čičo, mičo. Keď neviem, čo chcem ako prvé spraviť. Cicamica teraz sa nechovať, teraz tu je bordel. Som mal zahodiť už aj tieto veci, ktoré tu sú na zemi. Toto zahodím, čo tu je. OK, koverec celý špinavý, čo už sa mi vôbec nepáči. A hej no. OK. Toto do skrine, do skrine.
Teraz si dáme do skrine kabát lyžiarsky. Viete čo, ozvem sa vám, keď toto všetko dám do skrine. A jo, ozvem sa vám. Takže si prevlečieme posteľ. A musím si kúpiť už nejaké matching obliečky, lebo všetky sú len po jednom. Toto tiež. Toľko je tu bordelu, o môj bože. OK ľudia, takže kúkajte, toto je finálny výsledok, lepšie sa tu dýcha, lepšie sa tu chodí, lepšie sa tu žije, proste je to tu oveľa lepšie. A na banku už sa mi oveľa lepšie ležalo. Dôvod, prečo som nenahral odviekanie postele je, že sa mi vybil telefón, takže som nemal s čím nahrávať. A jo ľudia, toto je všetko. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a zvonček, aby vám neuniklo žiadne moje nové video. A dajte takých 10 lajkov pre ďalší diel upratovania, čo bude táto časť a táto celá časť plus stôl. Takže áno, vy ma motivujete ľudia, takže hej. Takže jo, čaute.